aj pri miestnom lesnom závode. Prebrodil sa cez rieku a preskočil niekoľko naozaj vysokých plotov. Od poľovníkov si preto vyslúžil prezývku, volajú ho Medveď atlét. Medveď pravdepodobne zliezol z týchto kopcov, aby sa dostal do obce, musel prebrodiť aj hron. Tu rovno stál medveď, rovno v strede, mal asi 150 kg, bol hrozne veľký. Pán Jaroslav ho videl na vlastné oči a tak sa preľakol, že dokonca preskočil vysoký plot. Za pletivom sa pred medveďom chcel ukryť a odtiaľ volal pomoc. On namiesto toho, ako keby zákrutu, potom cvalal ako kvoň, čiže to bol taký buchot, lebo to bola váha a normálne vyskočil do záhrady. Atlet, áno, to bol skokandák. Približne 3-ročnému Macovi sa z obce veľmi nechcelo. Ľuďom lozil po dvoroch, zrútil za sebou niekoľko plotov. Všade po ňom zostali stopy a srsť. Buď mu tieklo do brloha, alebo to nebolo pripravené na zimu. Poľovníci ešte nad ránom prehľadali celé okolie, mali obavy z toho, že medveď stále behá po obci. Aby to takomu do drevárne, alebo kde nezaláhlo. Medveď našťastie zmizol v kopcoch nad Medzibrodom, nie je však vylúčené, že sa čoskoro vráti späť. Ľudia tak zostávajú v strehu, stretnúť s ním na ulici by sa nechcel nikto z nich. Podľa poľovníkov je navyše málo pravdepodobné, že by sa prebudené zviera opäť uložilo na zimný spánok. Teraz nemá čo žrať, tak určite príde sem. On bude lapzovať, teraz on už nezaláhne, sotva to zaláhne, takýto medveď. Pre televíziu Katarína Kováčiková. Predpoludním